Akú postavu stvárňujete v tomto seriáli? On je vizionár, riaditeľ, ktorý miluje deti a miluje školu, ale nič sa mu nedarí. Všetko popletie, ale robí to strašne úprimne. On, vlastne, jeho najväčšia láska je škola. Ako si vy spomínate na školské časy? Čo ste rád robili? No ja si spomínam na to, že sme sa stretávali s kamarátmi pred školou. To bolo základ, tá škola ma moc nezaujímala. Že sme tam hrali futbal, že tam boli prvé lásky, prvé dievčatá, prvé sexuálne skúsenosti. No a tým pádom, to sú veľmi pekné spomienky, o školu tam v podstate nešlo, išlo to, čo bolo za školou. A prvé lásky, do koho ste boli zaľúbení, alebo ako to vyzeralo u vás, keď ste dvorili možno nejakej žiačke? No jedna o tom ani dodnes nevie. Tak ju môžete pozdraviť teraz. Olga Známová, strašne som ťa miloval. Vidíš, nikdy som ti to nepovedal.